klame, pekný večer, ešte raz vítajte späť v Reflexe. Pozývam vás teraz na Záhorie, v Ľudovite Mládkovej. K tej, ktorá počas celej show rozprávala iba náročím a už si ju ani inak hovoriť nevieme predstaviť. Zo žien sa jej to na farme podarilo dotiahnuť najďalej, skončila však pred bránami finále. Ako sa mladá matka dvoch dcér pozerá na projekt, ktorom účinkovala dnes? To bere, že sa tam išiel zviditeľniť. No ja som proste vedela, že sa na farme robí a ja som išla vyhrať tie peníze. Za tým som tam išla, ja sa nepotrebujem nikde ukazovať. Takže, no a vyšla som veľa, tak tá popularita možno nepotrvá, neviem koľko rokov, potrvá chvíľečku. A to také to má komplikovanejšie, no. Život ide dál, som v mojich kolejách starých, momentálne nemám prácu. Som robila čašníčku. Asi od januára sme zabrali do prenájmu rokový podnik. Tým, že som vlastne odešol na farmu, tak proste niekedy za 2 týždne mi to rozkotalo. Ľudka prvýkrát otehotnela, keď mala 18 rokov. Uvažovala aj o inom riešení. To decko za to nemôže. Proste takéto veci stávajú. Ja keby tú malú mi z neba niekto takto položil a povedal, že vy dva sa o ňu starajte. Priateľ, s ktorým vlastne tú Viktóriu mám, mi dával na ňu peniaze, aby som si dala fresh, takže týmto hrdinstvom, že ne, nechcem tie peniaze, nechci to. Keď sa mi narodí, ktorý budem potrebovať ich donesť. Ale musím povedať, za tých 13 rokov my máme tak perfektný vzťah. Je uženatý, má svoju ženu. V živote sme si škaredze nepovídali. Na svadbe sa mu býva. On je ke mne len tým, že žije momentálne v zahraničí, tak to neumožnilo. Žil v Dubline, v Írsku a presťahoval sa do Kanady. Chodí ma pozrieť až 2-krát do roka, tak chodí pravidelne. Takže vidím ho často, nosí mi dárčeky a donese aj pre Juliu. Vypráva mi, že to najlepší mamina na svete pro jeho dceru, to je tatino Viktória, vypráva, to je tatko, s tým, že má vlastne Juraja. No geniálny vzťah. Berem ho jak tatka, len s ním nežijem, proste mám druhého otca. Tento prístup od narodená tej Viktórii sa vedla až takto proto, aby to detsko niekedy netrpilo, že mami, a proč tatko je hento a hento? Ne, to je tatko najlepší na svete. So svojím manželom sa Ľudka poznala od 16 rokov. S Jurajom boli veľmi dobrí kamaráti. V živote by mňa nenapadlo, že Juraj bude môj muž. Poznala som, že volali všetky jeho frajírky, čiže ja som byl v tej party. Zuzka, Janka, Danka, hen, taká. Ľudka otehotnela druhýkrát, lenže v 6. mesiaci nastali komplikácie. Bábätko nerástlo, preto ho lekári museli sledovať pomocou špeciálnej kamery. Takže od toho 6. mesiaca som trpla, v ktorom mesiaci sa mi asi narodí. Ale tak dosvalali sme to 8 aj kúšček. Narodila sa 2-kilová, je z nej veľká slečna, ktorá mi ide vlastne do školy, je šikovná. Ľudku všetci poznajú ako záhoráčku hovoriacu narečím, rozpráva niekedy aj spisovne. Ja slovenčinu využívam, keď idem na úrad. Akože viem rozprávať po slovensky, len som si nevedela predstaviť na farme, že by som 24 hodín mala rozprávať po slovensky a snažiť sa. To zase som nebola už ja. My na Záhorí máme takú vetvu, ktorú vlastne málo kto zo Slovákov, priamo, ktorý rozpráva po slovensky, vie vysloviť, že hádala lopatou cez plot blato. A po slovensky hádala lopatou cez plot blato.